Televize Prima uvádí seriál Věřte, nevěřte. Pořadem provází Jonathan Frakes. Vôbec neviem, ako tu mám nastaviť tú kameru v tom aute, ale asi to bude dobré. A samozrejme, všetko to, čo sa stalo v tom minulom videu, tak bola pravda. Absolutně jsem si nič nevymýšlel. Mysleli jste, že se to vážně stalo? Pokud ano, tak jsme vás oklamali. Nestalo se to, je to klam. Samozrejme, takúto vec by som si nevymýšľal. Som reálne, neviem koľko to je, asi týždeň alebo niečo cez týždeň od toho. A stále ma boli ľavá strana. Stále mám natiahnutý ľavý spriamovač troška, ale úplne že jemne. Úplne že ľahko. A idem to vyskúšať. Dám si tzv. Reparát mŕtvych ťahov. Jak ma zase dneska sekne, tak neviem, to bude komédia. No, toto, čo tu otváram, sú... Čo to je? Kreatín a nejaká pumpa. Kreatín mi došiel, takže potrebujem. A najviac asi zo všetkých týchto ľudí, ktorí robia nejaké suplementy alebo výrobky. Neviem prečo najviac verím Restovi, ale jemu verím najviac. No a pumpu som si objednal len skrz to, že každé ráno. Po nejakej hoďke alebo hoďke a pol. Pijem, že 4-5 káv. No a troška sa mi to zhnusilo, ako to pijem asi, neviem, 2 roky. 2-3 roky to tak pijem non-stop. Tak idem vyskúšať, aká bude tá pumpa. Uvidíme, aké to bude. Ja len dúfam, jedine čo chcem od dnešného tréningu je potiahnuť, dobre rozprávam, dobrý som. Potiahnuť 220 aspoň a aby ma neseklo. To je hlavný cieľ, hlavný dôvod. Takže môžeme ísť na to, ako sa hovorí. Dám si túto pumpu, vyskúšame ju. Môžem vám dať priamo že recenziu. Aké to bude. Koko na neotvorí, to neviem. Počúvaj. To je normálne. Tak sa to otvára. No ale čo bola halúz ešte, keď som bol seknutý, keď som sa nevedel ani nadýchnuť. Že som proste bol, ja som sa nevedel nadýchnuť. Vtedy som pochopil, ako sa cítia starí ľudia. Že sa proste nemôžu hýbať, že sú nevládni. Počkaj, ale normálne to otvorím. Tu rozjebem na celé auto. Odmerka pochovaná až na dne. Ale to nevadí. No nič. Akože videl som, že nie je to nejaká pumpa ako od Jara párovka. To nejaká kokotina, čo som videl. Láska, hento 150 mg kofeínu je podľa mňa v pohode, nejaké látky. Však uvidíme, idem to skúsiť, aké to bude. A som veľmi zvedavý. Ja videl som, že tam pridal sa mi zdaj nejaké elektrolyty alebo čosi. Na to mi jeden taký pán vo fitku povedal, akože fakt dobrú kombináciu si myslím, že dať si kreatín a elektrolyty dokopy, že to je podľa mňa úplne super kombinácia. A nemusí si človek robiť doma tie pičoviny, že si dá vodu, sol, korene, med a takéto nezmysly. To je celkom pohode, si myslím. No nič, dáme test. Takže kto vypadá? Asi môže byť. Ako na to, že to je pumpa, tak podľa mňa v pohode. Takých 7, 8 z 10 by som tomu dal. Nebolo to hnusné priamo, zrovna. Ale čo mi ešte vadí, a neviem, či to mám jediný, to nie je žiadny hejt ani na Jara, ani na nikoho. Keď som zdal od neho pumpu,
nebolo vždy tak zle od brucha. Nebolo tak strašne zle. A vždycky taký crash som dostal. Ale neviem, môžete mi dať nejaké rady, že či ako dávať pumpu, alebo ako nedávať pumpu, alebo čo robiť. Možno je to moja chyba. Nikto nevie. No dobre, tak si myslím, že keď sa teraz dosť, naštartujem a môžeme ísť na to. No otázka, ktorá mi tak utkvela v pamäti, bola aj s tými suplementami, že aké suplementy si dávam. Ja som dával strašne veľa suplementov na začiatku, skoro celý život som dával strašne veľa suplementov, aj doma ich mám veľa, extrémne. A teraz poslednú dobu to ako si nedávam. Ja neviem prečo, ale samozrejme však dávam si ich po jedle, jedno s druhým. Je mi z toho zle, proste ma z toho boli brucho. Ja neviem z akého dôvodu. A čím som starší, tým viac si uvedomujem, tým menej suplementov ten človek potrebuje. Takisto aj proťak už nedávam extrémne dlho. Aj tie suplementy tento rok som ich dával tak nepravidelne a iba na začiatku nejako. Neviem, podľa mňa môžete napísať vy, ktorý taký, že suplement je pre vás, že extrémne dôležitý a neviete si predstaviť bez neho byť. Za mňa je to určite kreatín, lebo človek by musel každý deň zjesť extrémne množstvo mesa alebo niečoho iného. A to zimné obdobie, keď je, tak Dčko. Určite Dčko. Takže takto mám ja so suplementáciou momentálne. Stane sa to všetko nahradiť v strave. Mäso, vajíčka, syry, ovocie, zelenina. Tá kvalitná strava proste nič neoklame. A hlavne keď tá strava je... Jednu dobu som si kupoval od normálne, že priamo že z mesiarstva od takého farmára a bolo to strašne po piči. Extrémne tá chuť, aj mesa, vajíčok, to bolo tak chutné, to bolo tak super. Ako, neviem, zaregistrovali ste to aj vy niekedy, že kúpite si niečo v obchode alebo či len v cudzej krajine a to jedlo a to mäso aj všetko, ono to chodí úplne tak na piču, že to je také nevýrazné, bez chutí. Neviem, asi, ale nie som podľa mňa jediný, lebo viacej ľudí poznám, čo sa takto sťažovalo na to. Je to škoda, že tu máme také nechutné jedlo, ale tak, čo sa dá robiť? Dáme si aspoň poľské mäso, budeme mať nastrieľané mäso z Poľska. Zaujímavé. Čo som spomínal aj s tým príberaním, sa držím na tých 3,5 až 4 tisíc kalóriách. Akože podľa mňa je to veľmi ľahké ujesť s tým, keď človek to má nejako že vymyslené, že čo chce jesť. Keby som to mal jesť v ríži mäso, ríža samozrejme s mäkkým i a mäso s ečkom, ale keď si dáte také 4 tortily, to už majú samo o sebe 800 kalórií. Dáte si do toho cheddar, dáte si do toho hovädzie mäso, nejakú omáčku a už máte skoro 3000 kalórií. Keď to ešte vajíčka, isto aj vajíčka do toho a robíte to na oliváči, to je vybavenka. Do toho, keď si dáte, jak pijete proťak niekto, alebo ranejkujete, je to veľmi ľahké podľa mňa vyskladať, len problém je s tým, že sa to nedá udržať podľa mňa dlhodobo. Bojím sa toho, že mi to prestane chutiť, ale teraz si to užívam, takže s tým neprestanem. A keď mi to prestane chutiť, tak si kúpim nejaký hnusný proťak, dám do toho olivový olej, arašidové maslo, banán a budem mať jedno jedlo za deň, 4,5 tisíca kalórií. Podľa mňa extrémne ideálne. No nič, ideme dreť, dúfam, že ma sekne pri rozcvičnej sérii s prázdnou tyčou.
Neviem, čím to bolo, ale akože tréning extrémne popič, musím povedať. Fakt, že dobrý. Čo sa mi stalo, je, že akože ja si nechcem vymýšľať ani preháňať, ale mal som 140 a puklo mi v ľavej strane chrbta, ktorá ma bolila, ale našťastie mi ma len puklo. Ty kokot, keby ma seklo. No ale fakt dobrý tréning, takže som zvedavý sám, že čo z toho bude nejaké. Som sa snažil vymyslieť nejaké zaujímavé úhol a lebo mi konečne došiel statív. Konečne som mal nový statív, tak som fakt zvedavý, že aké to bude. No nič, necháme sa prekvapiť, takže ak budete mať nejaké otázky alebo čosi, tak mi to napíšte do komentáru a vidíme sa pri ďalšom videu. To už budú nohy s mäkkým i, takže sa vidíme.